v tomto videu si zahrám Roblox a ďalšie informácie neskôr, takže poďme na to. OK, v tomto videu si to zahrám parkour, mám nový účet, že to z Buzz, takže tú postavičku túto si nevšimajte. Vtedy som hral na inom účte, ale teraz mám to z Buzz účet, takže a v tomto videu si to zahrám parkour, takže idem tam. OK, tieto všetky cedulky sa mi nechce čítať. OK, je tu prvý level a ponúka mi tu za 499 Robuxov nejaký portál, ale to ja nepotrebujem a idem. Vlastne tuto môžem len kráčať, lebo to mi ako keby nič neurobí. Koľko to bola tesnotka. OK, som už na 3. leveli. Nie je moc ľahké. No, nie je moc ťažké, som chcel povedať. Keď tu sú nejaké schody. Aby som to nezakrikol, že zrazu to bude ťažší level. OK. Jop. OK, som v cieli. Počkaj, tu asi niekde ukazuje, že aký som level. Kašlem na to. OK. Veľmi zaujímavé. Poď, yes. OK, za 449 Robuxov je tu nejaký jackpack, či čo to je. OK, pre mňa za mňa zatiaľ ľahký parkour. OK, už som tuto. Na to, že to asi nemôžem vstúpiť, asi, ale aj tak na to vôbec nestúpim. Vole, tak na konci prehrám, hej. Ja skúsim ísť na to žlté. A nie, nedá ma to. OK, idem. OK, som na ďalšom leveli. Na 10. pekne. Tento level je zaujímavý. OK, som už tu. To mi bude dávať asi každých 5, mi to oznámi. Takže keď toto preskačem, tak to jup. Veľmi ľahké. Keby som sa chcel dotknúť, tak ma to vôbec nedá. OK, vlastne ja to môžem preskakať. Tak OK, idem to preskakať. Jup. Zase som prehral. Kašľom na to, ja idem takto. Takto to bude oveľa rýchlejšie. Tak, jaké jednoduché, ja už som tu. Som na ďalšom a teraz idem po tomto rebríku. Teraz skočím dole. Uí! Neviem, či ja viem, typnem túto. Yes, a teraz tady to idem pokračovať. Musím zase nejakú typnúť yes. Alebo nie, počkať. A nie, nemusím žiadnu typovať. OK, idem na túto, takto. Aha, to žlté zabíja, to som nevedel. Tak, ja som tu. Teraz idem po týchto krížikoch. OK, som tu. Teraz idem takto. Teraz túto skočím a môžem ísť znova po rebríku. Takto sem. OK, som na ďalšom. Do červeného sa asi nemôžem dotknúť tých krajov. OK, na 20. som už. OK, teraz skočím sem dole a idem takto radšej. Ja sa proste bojím, že spadnem. Ako som hovoril, pre mňa za mňa ľahký level. OK, môžem ísť ďalej, takže idem takto. OK, som tu a môžem ísť ďalej. OK, teraz sú tu takéto diercované štvorce. OK, aha, to zabíja. Počkaj, toto nezabíja, ale to žlté zabíja. Konečne nejaký ťažký level. Kokos, konečne som sa dostal aspoň na to. No, paráda, môžem ísť zo začiatku. Poď. Musím to dať. Yes. Som myslel, že teraz to zrýchlim, že dlho budem prehrávať a nakoniec zrazu na jeden šup. OK, musím ísť zo začiatku. OK, som na konci. Teraz podľa mňa na to silno zelené nemôžem skočiť, prosím tak. Dobre som hovoril. Ty kokos, ja toľko tak krát prehrám, že toľko ani som nedal levelov. OK,
Ne. Poď. Tak a teraz, keď som to stopol, tak akože zrazu som to dal na jeden šup. OK, idem na toto. Neznášam tento pasík. Nemám moc dobrú rovnováhu. 30. level. Zase mi to, alebo skoro stále tu je toto za Robuxy. Nejaká vec k tomuto parkouru. OK, teraz idem po tomto. Vlastne toto môžem preskočiť na čo. OK. Teraz nemôžem ísť podľa mňa na to hnedé. Presne tak. Vždy keď poviem, že nemôžem ísť na blablabla, tak vždy vtedy prehrám. OK, teraz môžem ísť na toto. 35. už. Let's go. Barbie. Bravo. OK. Ne. Som prehral. Ne, zase. Tak taký ľahký level a ja, aby som tu kurník šopa stále prehrával, to nedáva logiku. No konečne, chvála Bohu. Tak stopnem to, aby som sa zase nestrapnil, že stále prehral takom ľahkom. A všetko dalo na provoxy, ako vážne. Som zase prehral. OK. Mňam pizza, tu by som si dal takto na večeru. OK, som tu. 40. už level. Toto je vlastne dobré, lebo keď to skáčem, tak sa zachytím. Akorát som prehral. OK, idem na toto. Poď. Yes. Poď. Yes! Ups. OK, idem na ďalší. Ne. OK, let's go. Idem teraz na rebrík a... Ne. Si robíte srandu. OK, ja tu takto pristanem. Teraz idem takto na guličkách. Uí. OK. Skoro som zletel. Už som si myslel, že tento ľahký level nedám. 45 už som. Som išiel povedať, že nebodaj nedám tieto rebríky. Druhý pokus mám, takže dúfam, že na ten druhý to dám. Poď. Yeah. OK, let's go, už som tuto a OK, som na ďalšom leveli. Teraz idem po čiernom šedom. OK, teraz idem skôr žltá, jak oranžová. Floor 2, tu je nejaký asi teleport. OK, takže celé toto som už prešiel. No, toto som už prešiel všetko. Kokos. Vidíte to hento? Tam? Toto? Na to sa teším, dúfam, že to bude dvojke. Aha, to je vlastne tuto. Pred chvíľou som bol tam dole. Aha. Vlastne tie hory, to je začiatok. OK, let's go. OK, ide sa typovať. Typujem toto. Ja. Ukáž? Presne tak. Správne som hľadol. Keď teraz idem na tieto modré nejaké, neviem čo to je. A teraz idem na toto, nie to je užšie. OK, už som skoro tu, takže už som tu a teraz cez toto takto prejdem. Toto je všetko z tohoto videa, ak sa mi to páčilo, len like, odber a zvonček. Samozrejme, tento parkour sa mi uloží tak asi, neviem, nemám to odskúšané. Proste druhá časť bude na mojom kanále ďalej, potom dúfam, budem mať už zmenenú postavičku a takže čaute, dajte odber a like a zvonček, zase to opakujem, proste čaute. Ahoj, nezabudnite mi napísať do komentárov ešte otázky do videa, lebo budem robiť video na vaše otázky, že odpovedám. Tak napíšte do komentáru a čaute.